Čau, ja som Tobles a vítam ťa pri mojom ďalšom videjku. Dneska ti poviem takú taktiku so stegosaurami, ako ti jedna určitá rastlina môže zarobiť nie milióny, nie tisíce, ale dokonca trilióny. Áno, trilióny ti môže zarobiť táto rastlina. Ale ešte predtým, než začneme, tak by som ťa chcel veľmi pekne poprosiť, aby si dal odber a like. A pokiaľ si to teda urobil, tak môžeme ísť na video. Takže vlastne stegosaurus robí to, že vždy, keď zbierate nejaké ovocie, tak má 8% šancu na to, že môže sa to ovocie duplikovať. No a keď máte nejakú prehistorickú rastlinu z nového updateu, tak má vlastne 5% šancu na to, že sa to zduplikuje. A to je celkom dobré, pretože keď máte napríklad Bone Blossom a keď má nejaké dobré killa, aj keď má dobré enchanty, tak to by ste mohli fakt dobre predať. Ale ešte predtým, ako pôjdeme na to vlastne, že ako použiť toho stegosaura, tak získate ho normálne z dinosaurieho vajca, ktoré získate tak, že si zoberiete nejakého peta, ktorého nepotrebujete a dáte ho tomuto typkovi a spustí sa časovač, ktorý trvá hodinu, a keď tá hodina teda uplynie, tak získate dinosaurové vajíčko a tam máte vlastne 25% šancu na to, že vám padne tento stegosaurus. No a vlastne pokiaľ by ste chceli, ako som teda hovoril, že to treba na tie prehistorické rastliny, je dobrý ten stegosaurus, tak vlastne najlepší spôsob, ako môžete získať prehistorické rastliny, je, že budete robiť tieto daily questy. Vlastne vždycky túto prvú rastlinu alebo druhú, neviem, ako to vy máte, tento proste prvý alebo druhý quest, tak vlastne môžete získať tento staroveké seedpack. A tam práve môžete získať nejakú tú prehistorickú rastlinu. Takže vlastne najvzácnejšia rastlina je tá... ako sa volá najvzácnejšia rastlina? Počkajte. Áno, Fossilite, vlastne máte na ňu 0,5% šancu, že vám padne a pokiaľ vám padne, tak určite použite tohto stegosaura. Ale najlepšia rastlina je za mňa Bone Blossom, ktorú môžete na túto taktiku použiť. A tá Bone Blossom sa získava úplne ľahko. A to je vlastne to, že budete robiť tieto dinoquesty a za každý, čo je tu splníte, tak sa vám tu dole pridá taká čiarka a aj tu dole máte nejaké seedpacky a dekorácie, spreje a takéto proste veci tu máte. A potom na konci získate Bone Blossom. No a teraz vlastne ako použiť toho stegosaura a tú Bone Blossom. Takže Bone Blossom je vlastne najvzácnejšia rastlina v hre. Je lepšia ako Candy Blossom a použitie toho stegosaura tak, že vlastne keď si nasadíte Bone Blossom, tak si tam proste potom dáte ešte sprinklery, aby vám vyrastla nejaká obrovská Bone Blossom, tá jej Bone Blossom, a keď potom vlastne keď vám teda vyrastie a bude mať aj nejaké plody, tak si vlastne, keď budete mať veľa tých stegosaurov, tak si zoberete a zaplníte si celý tento svoj petovský inventár. A vlastne budete mať 5% šancu, no vlastne 20% šancu na to, že získate presnú tú kopiu tej rastliny. Takže pokiaľ na ne budete mať nejaké mutácie, alebo bude mať dobré killa, tak to sa fakt dobre vyplatí a môžete to predať až za niekoľko triliónov, pokiaľ bude mať fakt dobrú hodnotu. A pokiaľ sa vám ešte teda naduplikuje. Ale to platí aj teda s tým Fossilite, že keď bude mať dobré killa, dobré mutácie, tak to tiež môžete predať za dosť pekné peniaze. Takže toto by bolo také ešte menšie zhrnutie k tejto taktike. Samozrejme môžete použiť ešte aj Mooncatku, aj veľa iných petov. Takže
určite sa to dá ešte boostnúť, ale toto je taká taktika, s ktorou môžete zarobiť trilióny a môžete mať konečne dobrý account, vlastne, kde máte veľa peňazí. Napríklad ja mám 716 triliónov, pretože mi kamarát dal, nie toto, ale toto. Áno, toto masívne, toto mi dal kamarát a to, prosím vás, ľudia, táto, nespomeniem si, čo to je za rastlinu, ale ona práve stojí 744 triliónov. Takže táto rastlina sa celkom dosť vyplatí, ale netipujem si, že každý si môže dovoliť takúto rastlinu. A preto práve s touto taktikou si môžete teda prirobiť nejaké tie trilióny a zarobiť si nejaké tie peňažky. Takže toto by bolo pre toto videjko všetko. Dúfam, že sa ti videjko páčilo a pokiaľ hej, tak nezabudni dať odber, like a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Čau, čau.